Na budúce, keď sa budete zamýšľať nad tým, prečo máte spodok brucha, tak vedzte, že nie je to len kvôli tomu, že by tam bol tuk alebo voda. Prvá vec môže byť, že máte diastázu a máte vypuklé brucho. Po druhé, máte hyperlordózu, čiže prehnuté kríže a tým pádom to brucho padá dopredu. Po tretie, máte kyfózu, čiže hrbíte sa a takto stojíte a to brucho zase len padá dopredu. Jednoducho ste sa len dobre najedli a trávite. Po piaté, ste pred menštruáciou alebo ovulujete. A po šiesté, naozaj tam máte tuk, takže mali by ste ísť do kalorického deficitu. Mali by ste však vedieť, že čím viac brúšákov budete robiť, tým viac to brucho bude vypuklé v prípade, že máte diastázu. Takže snažte sa robiť špeciálne dýchacie cviky, dodržujte kalorický deficit a hlavne si uvedomte, že je to geneticky dané, z ktorej partie najprv chudnete. Takže buďte vytrvalí, nastavte si režim, cvičte, hýbte sa a aj to brucho bude lepšie. Čaute.